všetkých sledovateľov tohto videa a hneď ako prvú vec vás vyzvem, ak nemáte odber, mnoho ľudí, ktorí tieto videá pozerá, má odber, ale mnoho ľudí, aj ktorí tieto videá pozerá, odber nemá. A tak teraz je ten správny čas, aby ste podporili tento kanál, ktorý sa zaoberá zdravým životným štýlom a prináša videá vždy v nedeľu o 19:00, a to na YouTube a Instagram TV. Dnešné video si povieme niečo o tom, že nikto to za vás neurobí. Je úplne ideálne, ak ste samostatné jednotky, viete si veci nastaviť tak, ako treba, v jednotlivých zložkách zdravého životného štýlu sa vyznáte a teda dokážete tvoriť funkčné, zdravé, dobre vyzerajúce telo, ktoré v konečnom dôsledku funguje tak, že od rána do večera fungujete ako motorové myši, ste spokojní a v neposlednom rade máte výborné, pevné duševné zdravie, ste šťastní a spokojní, čo je momentálne v tejto dobe veľká vzácnosť. Dnešné jubilejné z tej video bude o tom, nikto to za vás nespraví a práve preto ideme na to rozobrať si túto tému. Či už sa bavíme o cvičení, stravovaní, pitnom režime alebo spánku, nikto to za vás neurobí a až keď to vy budete robiť tak, ako treba, uvidíte tie výsledky sami na sebe. Je fajn, ak si niekto zaplatí trenéra na to, aby chodil do fitness centra, ale nemal by to byť jediný dôvod na to, aby do toho fitness centra chodil rád, aby ho tam niekto musel čakať, aby sa donútil prísť tam a potom už ten trenér riadi ten proces a je to fajn, ale je úplne ideálne, ak dokážete tieto veci izolovať, ak dokážete nielen kvôli tomu trénerovi tam chodiť, ale chodíte tam radi, chodíte tam sami za seba, viete si sami odmakať poriadne, aj keď sa necháte viesť s trénerom, je to určite na vás, aby ste tú prácu urobili tak, ako treba, pretože až keď idete cez rámec svojich možností a vystúpite trošku z tej vašej komfortnej zóny, až vtedy sa tie výsledky ukážu a posúvate to vlastné ja ďalej a ďalej. Teda je fajn, keď máte trénera, není to ale primárny dôvod, alebo nie je ideálne, aby to bol primárny dôvod na to, aby ste tam chodili len kvôli nemu. Môžete chodiť aj sami, môžete postupne riešiť jednotlivé veci ohľadom cvičenia a tých vecí, ktoré sa vo fitku tvoria, robia. A potom postupom času sa vyviniete do toho, že budete chodiť sami, zavrete sa do svojej komfortnej zóny, respektíve do svojej zóny v tom cvičení, kde z tej komfortnej zóny pomalinky postupným zaťažovaním a preťažovaním vášho organizmu budete budovať funkčnejšie a v každom dôsledku aj lepšie vyzerajúce telo, ktoré bude zdravé a budete duševne, fyzicky a vždy pripravení na čokoľvek, čo sa bude týkať vášho tela, vášho zdravia. Takže je tréner určite dobrá vec na to, aby ste dokázali veci robiť správne a to, že si veci dokážete odmakať, neznamená len, že prídete a budete ako mladí junáci, ktorí majú kopec testosterónu, zdvíhať veľké váhy, aj napriek tomu, že ich technika nie je dobrá. Práve preto chcem povedať, že nie všetko, čo znamená, že si veci odmakáte a urobíte to sami, znamená, že budete dvíhať veľké váhy. Môžete začať aj poriadnym budovaním dobrej techniky, ktorá vás postupne postupom času, postupom tréningov, postupom riešenia rôznych situácií, rôznych cvikov, bude učiť, ako správne vynaložiť s technikou, lebo tá technika vám postupne pomalinky bude budovať aj väčšie a vyššie váhy. Dovolí vám trošku viacej posunúť tú hranicu váh, ktoré máte dovtedy zaužívané a to postupom času bude budovať väčšie svaly, funkčnejšie svaly, lepšie vyzerajúce svaly a to v konečnom dôsledku bude aj dobre vyzerať na konečnej vašej postave. Ak sa bavíme o stravovaní, je určite dobré, ak ste samostatné jednotky, aj tamto za vás nikto nespraví, je fajn si občas veci objednať, môžete si tak uľahčiť život, najmä keď sa vám nechce, ale už budete trošku tipovať s tým, čo vám do toho dali alebo nedali, či náhodou ten svoj príjem neprestrelíte, respektíve druhá vec je aj, aby ste ho nepodstrelili a nepodsadili, pretože aj potom budete robiť veci, ktoré nie sú úplne vhodné, možno na ten cieľ, ktorý máte stanovený. Ak si veci a stravovanie zvládnete sami, budete si chystať jednotlivé veci podľa toho, ako a aký cieľ máte stanovený, uvidíte, že sa vám situácia zľahčí, aj keď z začiatku to vyzerá, že je ľahšie si objednať nejakú krabičkovú dietu, ale čo keď práve ráno budete mať v krabičkovej diete ovsené vločky s ovocím a vy máte zrovna chuť na praženicu s párkom. A takto, ak budete samostatné jednotky, dokážete postupom si nájsť tie svoje veci a uvidíte, že dokážete vyskladať taký plán, ktorý vám bude plne vyhovovať, budete slobodní, budete šťastní a keď budete sami za seba riešiť veci tak, ako treba, uvidíte, že nájdete to svoje vnútorné, ktoré vás upokojí, uspokojí a budete postupom času v každej tej zložke zdravého životného štýlu budovať lepšie funkčné zdravšie telo, tak ako to spomínam stále. Ak chcete veci riešiť sami, je to ideálne, nikto to za vás nespraví. Ak si chcete poriadnu večeru pripraviť, môžete sa doma ako domácnosť dohodnúť, tak ako ja s manželkou, že si veci pripravujeme a robíme po
podľa porcií, podľa množstva, tak ako jednotlivé ciele máme stanovené. Čiže ja chystám veci aj manželke, pretože ona sa celý deň stará o nášho syna a ja samozrejme sa starám vtedy, keď môžem, ale keď mám večeru pripraviť a ona ide uspávať, tak sa do toho vrhnem, sám za seba pripravím, čo je treba, viem presne, čo mám na tanieri, viem presne, čo dávam na tanieri jej, viem to číselne ohodnotiť a preto to stravovanie máme na úrovni takej, že vieme kaloricky vyhodnotiť všetko, čo potrebujeme, vieme si veci poskladať, vieme si spraviť na jednotlivé porcie, jednotlivé chute, jednotlivé veci, všetko tak, ako chceme v daný moment. A preto krabičková dieta nie je zlá, tie kalórie, ktoré tam bývajú nastavené, bývajú častokrát fajn, ale je určite dobré, ak ste slobodní, samostatní a dokážete si sami pripravovať veci, pretože vás nič nebude obmedzovať, tak ako v tom fitku. Ak máte trénera, nie vždy vám to môže vyhovovať, nie vždy vám môže vyhovovať ten čas, na ktorý ste dohodnutí, ale na druhú stranu, ak sa neviete donútiť ísť do fitka bez neho, tak si toho trénera zaplaťte, avšak oveľa lepšie je zavrieť sa do svojej zóny, dať si sluchátka, dať si obľúbenú hudbu, stretnúť sa s kamarátmi, nebyť ničím viazaný, ale odmakať si tréning, pretože až cez tú komfortnú zónu, keď prejdete, dokážete budovať to iné telo, pretože ak by ste stále boli v tej svojej komfortnej zóne a robili veci tak, ako sú vášmu telu príjemné, zostalo by vám to isté telo, tie isté svaly a nebolo by potrebné pre to telo budovať niečo iné, niečo trošku inak vyzerajúce, silnejšie, pevnejšie, viac, dajme tomu, veľkostne väčšie. Ťažko povedať, o čom máte záujem, preto ja hovorím vždy tak všeobecne o všetkých veciach a pomalinky postupne si vyskladáte to, čo chcete. Ak chcete schudnúť, nastavte si kalorický deficit, pripravujte si veci tak, ako vy sami chcete. Ak chcete nabrať svalovú hmotu, alebo chcete aj schudnúť a nabrať svalovú hmotu, je dobré, ak si nastavíte cvičenie podľa toho, ako potrebujete, a teda progresívne preťaženie organizmu vždy v každom tréningu aplikovať, aby ste posúvali tú vlastnú hranicu. Verím, že sa vám toto z tej video páčilo. Nikto to za vás nespraví, vyzerá ako názov, ktorý je strašne plitký, ale v konečnom dôsledku je to vlastne tak. Nikto to za vás nespraví, že ráno si nastavíte budík, že stanete, že si pripravíte všetko, čo je treba. Nikto to za vás nespraví, že tam podvíha tie váhy. Nikto to za vás nespraví, ak sa strašíte kalórie, ak sa snažíte niečo dosiahnuť. Ak chcete navýšiť svoj príjem, nikto tú prechádzku za vás nespraví. Nikto to spraví to fitko, to kardio za vás taktiež. Takže všetko je v konečnom dôsledku na vás, aj keď veľa ľudí sa vyhovára na to, že nemá čas, nemá jednoducho priestor a príležitosť robiť veci tak ako iní, ale je to len o tom, aké priority v živote máte a určite kopec z vás, ktorý chce budovať krajšie, lepšie, zdravšie, vyzerajúce telo, stráca čas niekde inde, kde možno je to aj zbytočné a získal by ho niekde inde. V konečnom dôsledku ja chodím ráno cvičiť, nikdy som si to nevedel predstaviť, určite netreba hádzať flintu do žita hneď na prvý deň vstávania, keď si poviete, že skúsim, ako to vyzerá ísť ráno o 6:00 cvičiť, teda si dám na 5:00 budík, vstanem, pripravím sa, vychystám sa a idem cvičiť. Prvýkrát, keď som to spravil, nie je to tak dávno, myslel som, že na ďalší deň to nezvládnem. Vytrpel som si druhý deň, v tretí deň už to bolo lepšie a v štvrtý deň už som ani nevedel, že vstávam o 5:00 a chodil som odtedy, už sú to roky, cvičiť každý deň okrem nedele tak, že som vydržal a som spokojný. Je to len rutina, je to vec, ktorú treba zaužívať, je to zvyk a zvyk je železná košela. Verím, že sa vám tieto videá páčia. Ak ma podporíte na Instagrame Kamil Machálek a moja kreslená ikonka na www.kamilmachalek.sk, ponúkam celú ponuku mojich služieb, ktorá slúži pre ľudí, ktorí si nevedia dať rady ani po dlhej dobe pátrania rôznych vecí, pretože je množstvo informácií, ktorým sa človek vie dopracovať, ale nie všetky sú relevantné, nie všetky sú pravdivé a ja sa snažím prinášať veci tak, aby to pre vás bolo jednoduché, aby to pre vás bolo zrozumiteľné, pretože mnoho terminologicky veci sa dá spraviť tak, aby človek vyzeral tak, že sa tomu rozumie a častokrát zavádza a chce len dosiahnuť nejaký rýchly výsledok, ktorý je dlhodobo neudržateľný. Držte sa, Instagram Kamil Machálek, odber na YouTube a všetky tie sledovania ohľadom sociálnych sietí len podporí tento kanál a mňa samého. Majte pekný deň, ahojte, čaute.